Takže ja sa dostáňam v tejto prednáške ku otvorenému vedomiu. Koncept, ktorý doteraz nebol nejak rozvíjaný, nenašiel som na internete k tomu nejaké zdroje, ale myšlienkami sa k tomu blížime. Budem sa venovať troška súčasnosti, budúcnosti, potom ako sa na to pozeráme v škole, pretože škola pripravuje ďalšiu generáciu do života a to je naša budúcnosť, čo sa bude ďalej robiť. Programovanie je tá dôležitá časť, ktorá generuje otvorený software a naplň moje prednášky. Súčasnosť starne veľmi rýchlo, to si môžete uvedomiť, keď máte každý rok narodeniny, že ako rýchlo starnete a budúcnosť na nikoho nečaká. My nechceme, aby nás budúcnosť prekvapila nepripravených, to sa ale stane, ale môžeme to troška ovplyvniť tým, ako mladú generáciu učíme v škole a čo učíme. Naša súčasná škola neučí dostatok znalostí, zručnosti a spôsobilosti pre život. Naši žiaci sa učia programovať tak, ako sa programovalo v 80. 90. rokoch, robiť s aplikáciami, ktoré používali ich rodičia. A v nejakých veciach už deti predbiehajú svojich rodičov a učitelia sa snažia tváriť, že to nevidia. Takže toto musíme zmeniť, aby naša škola bola aspoň v súčasnosti a vytvárala podklady pre dobrú budúcnosť. Programovanie ako veľká súčasť informatiky v školách potrebuje mať úlohy zasadené do praxe, praktické úlohy, a aby ten človek, ktorý sa učí programovať, vedel riešiť reálne problémy, také, ktoré bude riešiť počas života všeobecne, aj keď nebude informatik, alebo potom, keď bude informatik v nejakej firme, tak dostane zadanie a bude riešiť úlohu, nejakú aplikáciu, nejakú službu, ktorú pre bežný život ľudí je potrebné. Školské úlohy sú veľmi zjednodušené aj rozsahom, aj obsahom a často sú mimo reality dnešného sveta. Taká úloha by mala byť jednoznačne zadaná, ale v zmysle, ak chcem od študentov jednoznačné riešenie, tak musím dať jednoznačné zadanie, aby tie riešenia boli aspoň podobné. Keď chcem od študentov vygenerovať niečo nové tvorivosťou, nejaká divergentná úloha, tak potom to zadanie nemôže byť úplne jednoznačné, ale potrebujem aj nejaké prvky, spoločné, podľa ktorých to viem vyhodnotiť, aby som videl, že ten cieľ je splnený. Slovná úloha, ako v každom predmete aj v programovaní, by mala byť formulovaná v bežnom jazyku, aby ten študent vedel vybrať z toho textu, čo je dôležité a dať bokom to, čo nie je dôležité a vyriešiť tú úlohu. Rozsah úlohy by mal byť primeraný časom. V programátorskom hľadisku je to dĺžka zdrojového kódu, koľko riadkov dokáže ten študent napísať. A nezabúdajme, že celá tá informatika, celý ten predmet je postavený na nejakých základných konceptoch a my potrebujeme do tých úloh tie koncepty dostať. Tými konceptami myslím základy algoritmizácie, stavba hardveru, softveru, nejakých služieb, komunikácia po sieti. Čiže tie úlohy z bežného života musia byť takto formulované, aby som tam videl ten kontext predmetu informatika a ostatných predmetov dookola. Čo by som mohol v škole použiť, keď už hovorím o otvorených IT technológiách? Tak poprvé je to otvorený hardware. Tu sú ukážky troch zariadení malých, lacných, ktoré sú ako stvorené pre školu. Arduino ako jednoduchý model počítača, kde mám rôzne vstupy, výstupy, analogové, digitálne, viem robiť nejakú automatizáciu. Raspberry Pi ako plnohodnotný počítač aj s operačným systémom, so sieťou a tak ďalej a viem na to spustiť serverové služby. A je to stále maličký hardware, s malou spotrebou, lacný a ľahko sa používa. Ten tretí model, IBM OpenPower 8, 9 alebo
podobné modely, je aj od Sparku a nejaký projekt OpenRisk, kde je to zase serverová úroveň počítača s tým, že celý ten hardware je otvorený. Môžem si pozrieť jeho zdrojový kód, vymyslieť nový model, pokračovať ďalej. Takéto otvorené počítač, otvorený hardware môžem skombinovať s rôznymi architektúrami. Veľmi často sa využíva grafický procesor na rýchlejšie spracovanie inštrukcií alebo aj potom nejaké napaliteľné hradlové polia, v ktorých si viem urobiť inú logiku, ktorú nemám. Otvorený software na tom všetkom hardveri. Nemali by sme sa na to pozerať tak, ako doteraz, že len systémový software a aplikačný software, ale posunúť to ďalej, čiže to, čo ja chcem tým softverom poskytnúť ľuďom, je nejaká služba. Takže ja začnem robiť na hardveru úrovni, urobím nejakú systémovú časť, komunikáciu po sieti, používateľa, správa procesov a tak ďalej. Potom vyrobím aplikáciu, ktorá môže byť lokálna, webová, mobilná, rôzne spôsoby, ale to, čo chcem dosiahnuť, je služba. A táto skratka SOA, Service Oriented Architecture, je taká biznis skratka, ale mali by sme to preniesť na tú novú generáciu, aby myslela v princípe, čo sa tými službami myslí. Na tomto slajde a na budúcom sú dve výzvy, ktoré potrebujeme naučiť mladú generáciu konceptuálne, čo to znamená, ako to využívať a ako to produkovať, programovať. Cloud computing, nejaké webové služby, to je masa rôznych technológií, dosť zložitých, kde väčšinou až vysoká škola to dokáže nejak zvládnuť po jednotlivých častiach, nižšie stupne vzdelávania nie, čo je chyba. Takže aby sme sa pohli ďalej, tak potrebujeme zobrať ten otvorený hardware, kde môžeme vyrobiť zariadenie internetu veci, vyrobiť nejakú mobilnú aplikáciu, webovú stránku, pomaličky to skladať dokopy a máme z toho takúto webovú službu. Druhá výzva je otvorené dáta. Ľudia, firmy, štát, samospráva generuje množstvo veľkých dát. Teraz prichádzajú tie zariadenia internet veci, kde máme plno snímačov, sa to niekde stále zapisuje. Väčšina tých dát v súčasnosti je použitá na marketingové účely, nejaká analytika správania sa používateľov ľudí, cielený marketing a potom štatistika zo strany štátu, čo je veľmi dobré použitie, ale pre budúcnosť to je málo. My potrebujeme myslieť, čo ďalej s tými datami, aby sme sa pohli v technológii a v kvalite života. No a teraz sa dostávam k tomu jadru prednášky, otvorené vedomie. Jedna z definícií vedomia je, že to je autonómny stav života schopného systému s dostatočne veľkou zložitosťou štruktúry. Tým sa myslí napríklad neurónová sieť v ľudskom mozgu, kde tých neurónov a spojení je masívne veľmi veľa a celkovo taká štruktúra potom dokáže nadobudnúť ten autonómny stav, že sa stará sama o seba, uvedomí si svoju existenciu, vníma, vstúpi z okolia, dokáže reagovať a dokáže sa snažiť prežiť. Informatici to vedia simulovať alebo urobiť podobný model v umelej neurónovej sieti, čiže to je nejaká naprogramovaná aplikácia alebo služba. Agentové systémy ako jednoduchší model, drobnejší, ale pri masívnom nasadení tiež sa blížime k tej myšlienke, že by to mohlo byť použité na umelé vedomie. A potom masívne spracovanie údajov vo veľkom rozsahu. Grid computing, čiže mám veľké množstvo počítačov vo svete, ktoré sú nejako zosieťované, zadám úlohu, počíta sa, alebo lokálne nejaký superpočítač výkonný, ktorý vykonáva nejakú úlohu a tiež môže byť použitý na to, aby simuloval alebo vytváral uvedomelý stav. Umelá inteligencia dnes už v podstate existuje do istej úrovne, takže všetky tie zariadenia nové, mobilné,
počítače, služby na internete, napríklad Google a tak ďalej, vie dosť veľa vecí uhadnúť, analyzovať, poradiť. Sociálne siete a cloud vie viac o človeku ako jeho rodina. To je vlastne prejav toho, že tá umelá inteligencia nadobúda dostatočne veľkú silu. Dnes sa už teoreticky rozmýšľa o tom, či je možná superinteligencia. Tým sa myslí inteligencia na vyššej úrovni, ako je človek. Lebo to, čo vieme naprogramovať, skonštruovať, tak to je vždy nižšie ako ľudské myslenie, alebo maximálne na jeho úrovni. A tá vyššia úroveň, z pohľadu teológie by to bol Boh, ale z pohľadu techniky by to bola superinteligencia, ktorá by dokázala byť silnejšia ako človek a povedzme by mohla zobrať aj nadvládu nad ľudstvom. Čo s tým ďalej? Niekoľko významných vizionárov a šéfov firiem sa vyjadrilo, že či žijeme alebo nežijeme v Matrixe, alebo ako pomôcť si nejakými čipmi, rozšírenie vedomia svojho, aby som bol stále o krok vpredu pred strojmi. A čo keď sa za niekoľko rokov bude dať moje vedomie, čiže moje myšlienky, skúsenosti, inteligencia, všetko, čo som sa cez život naučil, ako sa správam, okopírovať do počítača ako nejaké dáta. A potom na nejakom softveri spustiť, aby to moje vedomie pokračovalo mimo môjho fyzického tela na nejakom inom hardveri. Mohol by som sa naklonovať na viac kopií a potom by som stihol byť na viacerých miestach súčasne. Alebo by som chcel vykonať nejakú úlohu, založiť nejakú firmu a chcem rýchly rast, tak sa naklonujem veľakrát, aby som toho veľa stihol. Niekto iný to môže tiež chcieť. Uvedomte si, že takéto klonovanie to by viedlo určite k diktatúre, to žiadna demokracia nebude medzi tými jednotlivými kopiami vedomia. Ale ten pojem klonovania vedie k tomu, že už by tu bola istá forma nesmrteľnosti, že aj keď moje fyzické telo raz musí skončiť, ale moje vedomie bude pokračovať v inej forme na inom hardveri ďalej. K tomu pripadajú právne problémy. Ako zadefinovať takúto umelú osobu? Lebo musíme riešiť etické problémy, morálku ako nejaké zákony, správania sa ľudí. Povedzme, keď nastane nejaký zločin, tak tam veľmi sa musí pozerať na úmysel. Či to bolo úmyselné alebo neúmyselné, potom sa to ináč posudzuje. Takže teraz, keď stroj niečo urobí, môžem stroj odsúdiť a dať do väzenia? Alebo ho nasilím vypnúť? Alebo neviem, čo ďalej s ním budeme robiť? Niektoré stroje budú potrebovať istú formu osobnostných práv, kde stroj vykonáva činnosť, ktorú vykonával človek, ale prevezme jeho právomoci, napríklad v armáde, riadenie zbraní, radarov, čiže blíži sa nejaký útok, človek je príliš pomalý na rozhodovanie v takejto veci, tak nechá to na stroj a stroj za neho vykonáva túto úlohu. Čiže má už nejaké práva, s tým samozrejme aj zodpovednosť a riešme kritické momenty. Čo keď ten stroj urobí niečo, čo si človek neželal? Takže právne by sme to mohli zadefinovať ako umelú osobu. Dnes právo pozná definíciu vecí, napríklad toto je vec, ale takisto aj zviera, pes, mačka a tak ďalej v domácnosti je považované za vec v zmysle práva. Fyzická osoba ako človek, občan, právnická osoba ako firma alebo občianske združenie a umelá osoba, tá nová forma, kde vlastne by to bol stroj. Čo sa potom môže stať? Tie stroje môžu robiť niečo iné, ako to človek predpokladal, čo chcel. A to určite k tomu dospojeme, lebo keď je software príliš zložitý, nejaký systém, nutne sú tam aj chyby a tie zlyhania nemusia byť ani úmyselné, ale i náhodné.
Takže riešenie tejto situácie vidím v správne použitej verejnej licencii, aby to vedomie ako software bolo poskytované alebo nahrávané na iný hardware, napríklad v licencii GNU GPL alebo nejakej podobnej forme, kde bude zaručený otvorený zdrojový kód, aby sme sa do toho mohli pozrieť a opraviť prípadné chyby. Keď sa to takto nevyrieši, že tam nebude verejná licencia, ale bude to uzavretý systém, povedzme nejaký komerčný, tak veľmi silná firma typu Google, IBM, Microsoft a tak ďalej si vyrobí takýto systém a bude vládnuť ľuďom prostredníctvom tejto technológie. A keďže to bude uzavretý systém, nebudeme si s tým vedieť poradiť, ak tú firmu nedokážeme zastaviť. Otvorený zdrojový kód bude niekde na internete, takže ja vlastne viem do toho zasiahnuť. Je to pod kontrolou všetkých ľudí. Môžem predpokladať budúci vývoj a opravovať túto situáciu. Takže taká budúcnosť nás čaká. Čo ďalej? Každý nech si vymyslí svoje riešenie. Nejaké zdroje k tomuto, čo som dneska povedal, a kľudne mi môžete napísať.